neestetického miesta môže byť aj atraktívna lokalita. Pripomenieme si deň obetí dopravných nehôd. Vianočný strom je už pripravený. Dobrý večer, štartujú piatkové správy Bardejovskej televízie. Príjemné sledovanie. Jedným z posledných nevábnych miest Bardejovskej centrálnej mestskej zóny je objekt bývalej psychiatrie na Jiráskovej ulici. Samospráva vyvíja v tejto súvislosti aktivity, ktoré by v konečnom dôsledku mohli viesť k pretvoreniu tohto miesta na jednu z atraktívnych lokalít. V stredu predpoludním si zástupcovia samosprávy celý objekt nezáväzne obhliadli a zhodne konštatovali, že je potrebné do tejto aktivity vstúpiť. Celý proces však bude behom na dlhé trate. Objekt je totiž majetkom neziskovej organizácie. Som však presvedčený, že i s neziskovou organizáciou, i so štátom sa dohodneme na doslova a do písmena novom a vzorovom objavení sa novej časti mesta Bardejova. Treba si uvedomiť, že ak toto zrealizujeme podľa našich predstav, predstav pamiatkárov, bude tu pohľad na mesto, aký minimálne 120 rokov ľudské oko nevidelo. Myslím si, že je to veľká výzva a samospráva urobí všetko preto, aby sme možno už v krátkom čase zadefinovali postupnosť krokov. Ak by sa celý proces podarilo úspešne zvládnuť, Bardejov by získal lokalitu, ktorá by výrazne pozitívnym spôsobom zmenila jeho tvár a zároveň by slúžila najmä na kultúrno-spoločenské aktivity. Rekonštrukcie objektov na Rodyho ulici pokračujú aj v jesennom období. Po expozícii ikon Šarišského múzea sa obnovy dočkala aj budova Hornošarišského osvetového strediska. Ide o rekonštrukciu budov číslo 6 a 8, ktoré sú súčasťou pamiatkovej zóny. Snažíme sa, aby budovy nadobudli ten pôvodný historický vzhľad. Fasády týchto budov neboli pred tými 40 rokmi navrhnuté veľmi šťastne. Myslím si, že teraz budú oveľa, oveľa krajšie. Obnova objektov je plánovaná v dvoch etapách. Prvá, ktorá prebieha od začiatku novembra, zahŕňa opravu fasád a výmenu okien. V druhej etape príde na rad výmena strešnej krytiny a úprava podkrovných interiérov. V budúcom roku sú v pláne aj stavebné práce na nádvorí. Cieľom je vytvoriť estetický celok prístupný pre verejnosť. Aj vďaka tejto rekonštrukcii vznikne nová galéria, ktorá bude vo vstupných priestoroch medzi ulicou a atriom. Exteriérové práce by mali byť ukončené do konca tohto roka. Náklady na opravu predstavujú celkovú sumu 109 tisíc eur, ktorá je financovaná vďaka projektu Prešovského kraja. V roku 1993 si vo Veľkej Británii verejnosť poprvýkrát spomínala v 3. novembrovú nedeľu na obete dopravných nehôd. Tento rok pripadá na 20. novembra. Pri tejto príležitosti sa konajú pietné spomienky po celom Slovensku. Ich cieľom je nielen uctiť si pamiatku obetí dopravných nehôd, ale aj preventívnou formou upozorniť všetkých účastníkov cestnej premávky na tragické následky porušenia zákona na cestnej komunikácii. Podľa štatistiky Policajného zboru Slovenskej republiky za 10 mesiacov tohto roka zahynulo na cestách 194 osôb. Z tohto počtu bolo 55 vodičov a spolujazdcov, 26 chodcov, 12 motocyklistov a 11 cyklistov. Vodiči najčastejšie porušili svoje povinnosti. Okrem iného je to aj obsluha telefónu či nevenovanie sa šoférovaniu a jazdili neprimeranou rýchlosťou. Pod vplyvom alkoholu zavinilo nehodu 914 vodičov, 75 chodcov, 65 cyklistov a 31 motocyklistov. Ak by sme analyzovali nehody podľa druhu vozidla, takmer 6000 nehôd zavinili vodiči osobných vozidiel, nákladných 1010, motorkári a cyklisti takmer rovnako a autobusári 66 nehôd. Do 15. novembra eviduje polícia dovedna 11610 dopravných nehôd, čo je o 145 menej ako v lani v rovnakom období. Zomrelo pri nich 205 osôb, o 26 menej ako v lani a ťažko sa zranilo 879 osôb, o 130
pri nás menej ako vlani. Ak stratí človek blízku osobu, je to extrémna životná situácia. V prípade obetí dopravných nehôd ide o nečakanú a často, tak povediac, zbytočnú smrť. Tento deň má byť teda nielen spomienkou na obete, ale hlavne ponaučením pre nás všetkých, ktorí sme účastníkmi cestnej premávky. Bardejovskému radničnému námestiu od tohto týždňa dominuje vianočný stromček. Je síce ešte neozdobený, ale aj nazvanie stromček možno nie je práve najpresnejšie, ale je pripravený stať sa symbolom nadchádzajúcich sviatkov. Zhruba 17 metrov vysoká jedľa biela rástla na sídlisku obrancov mieru na Komenského ulici pri bloku D3 a do hľadáčika pracovníkov BAPOSu sa dostala už pred 2 rokmi. Obyvatelia bloku totiž žiadali o jej odstránenie, ale na rad prišla až tento rok. Jej koreňový systém narúšal statiku bloku a tak sa jej našlo iné, vhodnejšie miesto i poslanie. Je naozaj pekná s pravidelnou korunou a mala by sa stať dôstojným symbolom vianočných sviatkov, ktoré sa nezadržateľne blížia. Samozrejme, ešte predtým, než sa tak stane, bude vyzdobená. Podľa našej informácií by sa pod ňou mal rozmiestniť aj tradičný Betlehem a rozsvietiť ju je úloha pre Mikuláša, ktorý by do Bardejova mal tento rok prísť 5. decembra v podvečerných hodinách. Krásavica jedľa sa tak na niekoľko týždňov stane jednou z dominant Bardejovského radničného námestia a my dúfame, že svojou krásou prispeje k vytvoreniu tej pravej vianočnej atmosféry. Problém svetovej migrácie je rozporuplnou témou, ktorá vyvoláva množstvo názorov a vytvára priestor pre širokú diskusiu. Hornošarické osvetové stredisko v stredu podvečer zorganizovalo prvú zo série besied s odborníkom, ktorá bola venovaná práve tejto téme. Hosťom premiérovej besedy bol kňaz a vysokoškolský pedagóg Martin Uhaľ, ktorý zaujíma k téme migrácie osobité stanovisko. Či to berieme z jednej alebo z druhej strany, je to ľudstvo v pohybe a je to zaujímavý rozmer súčasného moderného sveta. Aj v minulosti sa národy presúvali z pôvodných miest do iných kútov zeme a mali na to rôzne dôvody. Sú to ekonomické dôvody, potom problémy, vojnové konflikty alebo nejaké iné náboženské spory. To znamená, buď ľudia utekajú, pretože musia, chránia si svoje životy alebo hľadajú lepšie prostredie alebo prostriedky pre zabezpečenie svojho života. I jedno, i druhé je legitimné. Človek má na to svoje, má na to právo. Aký je váš názor na situáciu v dnešnom svete, čo sa týka migrácie týchto Sýrčanov a z týchto krajín, ktoré boli rozbombardované Američanmi? Sýria je špecifický problém, lebo zúri tam vojna, máme rôzne formy vojen a jedna z foriem vojny práve tam zúri a teda ľudia utekajú, aby si chránili životy. Ak je človek núdzi a zrazu prišiel a je na prahu mojich dverí, je mojou povinnosťou, áno, kresťanskou úlohou, kresťanskou povinnosťou mu pomôcť, ak vidím, že je v núdzi. Čo potom povedať ľuďom, ktorí sledujú správy, nechcem teraz povedať toho konšpiračného charakteru, ale dajme tomu iný prúd, správne tie mainstreamové, ktoré pravidelne hlasia, že v krajinách ako Británia a Norsko sú už prípady znasilňovania. Je toto správne? Mali by sme toto prijať? V akom zmysle prijať? Neporozumel som otázku. Lebo viete, pokiaľ som správne pochopil, vy hovoríte, že my by sme mali byť akože kresťansky benevolentní k týmto ľuďom. Hej. Je pravda, že medzi tými migrantmi sa nachádza veľa rodín, ktoré prišli o strechu nad hlavou, ale tiež prúdia tu násilníci, ktorí robia rozvraty. Sú medzi nimi implementovaní aj takíto ľudia. Ako riešiť túto situáciu? Ako som povedal, jeden konkrétny jedinec nebude riešiť túto situáciu. Rieši situáciu, že má niekoho na prahu dverí a ten chce nejakú pomoc. To sú bežne Ukrajinci, Rumúni alebo ktokoľvek, kto teraz chodil. Chodili najčastejšie na fary. Ani nič nehovoril, len mal na lístku napísané, že je Ukrajinec, prišiel, nemá prácu a tak a potrebuje nejakú pomoc. No tak dostal rohlík. Ja som neriešil celý jeho životný progres alebo ja neviem, všetky jeho životné problémy. Dostal rohlík alebo niečo. Čiže takto bude jedinec konať. Mohli by ste byť konkrétnejší? Čo by mali ľudia teda robiť v tejto situácii? Čo by mali robiť ľudia? No sadiť zemiaky, lebo je málo zemiakov, takže je to ťažké povedať, čo by mali ľudia robiť. Ja si myslím, že to, čo som povedal, že nepozerať s obavami a so strachom, ale ako výzva. Je to niečo nové, čo musíme porozumieť, spoznať. Najprv to musíme spoznať, potom tomu vieme porozumieť a až tomu porozumieme,
zaujmeme nejaké stanovisko. Ak sa otvoria hranice, nekontrolovaný prílev migrantov z islamských krajín bude mať pravdepodobne nezvratný dopad aj na kresťanstvo. To je určite isté. Nič sa nedieje tak, že by nemalo dopad, hlavne v dnešnom modernom svete. Všetko so všetkým súvisí, všetko vplýva na kultúru, na štýl života, na konkrétneho jedinca, niekde úplne nenapadného v nejakej dedinke, lebo mu to prenesú tieto oznamovacie prostriedky alebo média. Čiže to má svoj vplyv. Je teda na nás, či chceme pestovať svoju kultúru a vlastné hodnoty, alebo otvoríme bránu novým výzvam či kultúram. Od toho závisí budúci obraz nášho okolitého sveta. Bardejovská neprofesionálna výtvarnička Marta Augustínska, ktorá tvorí olejom, akrylom, suchým pastelom, venuje sa aj maľbe úžitkového skla a vitráži, prijala nezvyčajnú ponuku na spoluprácu od autorky rozprávkových kníh Márie Vrkoslavovej Ševčíkovej. Poznala moju tvorbu a tak mi v marci, koncom marca, keď dopísala tieto rozprávky, tak mi telefonovala a požiadala ma, že má takú predstavu, že by mohli byť moje prácičky ilustráciami v jej rozprávkovej knižke. Kresbe ilustrácií sa Marta Augustínska venovala celé leto, aby napokon uzreli svetlo sveta v knihe tradičných rozprávok v netradičnom spracovaní. V rozprávkovej krajine bolo rozprávkové mesto s domčekmi, v ktorom bývali rozprávky. Preto v každej rozprávke je niečo nakreslené a v týchto, vlastne v každom domčeku, v tomto domčeku niekto býval iný. A dole pod ten náš most som dala trojhlavého draka. Čiže je tu aj náš Bardejov ako také slniečko. Deti v okresnej knižnici Dávida Gurgesela sa v rámci besedy pre súťažiacich v literárnej súťaži o najzaujímavejší komiks dozvedeli veľa nielen z tvorby Marty Augustínskej, ale i z tvorby ilustrácií. Tu je vodníček, ktorý sa, vodník Ferko, ktorý sa zaľúbil do... No a toto je vlastne ústredný obrázok. Mne sa najviac páčil ten taký psík. Zaujala ma, ako kreslí. Ako tie obrazy nakreslila. Kresba ilustrácií bola pre pani Augustínsku veľkou výzvou. Bola to veľmi nová skúsenosť. Začala som vlastne pátrať aj komunikovať aj s ilustrátorkami, pozerať, čo sa kde tvorí. Ale vlastne tvorila som také obrázky, ako si pani spisovateľka práve prijala. Najradšej som malovala práve tie chalúbky rôzne, tých drakov. Najťažšie, ako hovorí, bolo vytvoriť jednotný rukopis ilustrácií. Mala som istú predstavu, že to nebudú obrázky v štvorcovej podobe, že to budú vlastne v takom ako keby volániku, preto je to všetko takto umiestnené. Ako sa zdôverila Marta Augustínska, nikdy nahlas neuvažovala byť raz ilustrátorkou. Ale kde si v hĺbke duše áno, a vždy som obdivovala každú knižočku a v prvom rade ma zaujali obrázky, samozrejme. Takže že splnil sa mi v istom zmysle tento sen. A teraz je na rade prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. Od júna je Bardejovská krytá plaváreň kvôli prebiehajúcej rozsiahlej rekonštrukcii mimo prevádzky. V útorok sa na stavbe konal kontrolný deň. Pri realizácii stavby podľa projektanta stavby Miroslava Daniša sa zistilo, že pôvodné časti konštrukcie neboli urobené v súlade s technickými normami. A tak celý rozsah rekonštrukcie sa rozširoval o časti, ktoré bolo nutné meniť. Ústredné vykurovanie, sanitné inštalácie a stavebné konštrukcie. Podobne i geometrické tvary jednotlivých miestností nezodpovedajú dnešným štandardom. To všetko navýšilo plánovaný rozpočet, na čo však investor podľa zástupcu Bartermu je pripravený. Krytá plaváreň podľa vyjadrenia primátora Borisa Hanuščáka by mala koncom tohto roka už v novom šate fungovať. V jarných mesiacoch sa stanovia ciele druhej a tretej etapy dokončenia plavárne tak, aby do konca roku 2018 slúžila obyvateľom mesta. Pondelok 14. novembra bolo možné na oblohe sledovať astronomický úkaz Supermesiac, ktorý bol od Zeme vzdialený 356 tisíc kilometrov. O 14% bol väčší a približne o 30% žiaril výraznejšie. Podľa meteorológa Petra Jurčoviča najvzdialenejší môže byť mesiac nad 400 tisíc, najviac 404 tisíc kilometrov. Ďalší podobný Supermesiac bude možné sledovať až v roku 2034.
Uplynulá sobota patrila v priestoroch výstavnej siene oddelenia kultúry Mestského úradu vernisáži 5. ročníka medzinárodného fotoplenéru Bardaf 2016. Organizátori pre tento rok vyhlásili niekoľko kategórií. Okrem voľnej tvorby to po prvý raz v histórii súťaže boli aj miesta UNESCO, doplnené o tradičný šport a dynamiku či krajinky. Súčasťou vernisáže bolo i ocenenie najúspešnejších fotografov zlatými, striebornými a bronzovými medailami i diplomami. Kolekciu vystavených 180 fotografií rôznych žánrov môžete obdivovať do konca tohto roka. Scenár dnešných správ sa naplnil, pred nami sú víkendové dni a my sa pri správach stretneme opäť v utorok. Dovidenia.